Krásný den, milé ženy, moc vás zdravím a moc zdravím i Janu. Jani, ahoj, jak se daří? Ahoj, ahoj, super, ďakujem. Jana je lektorka angličtiny a já jsem moc ráda, že si přijala pozvání na dnešní rozhovor, protože už mě koučuješ, budou to tak 2, 3 měsíce. Přišla jsem za tebou s prosbou o coaching, co se týká výslovnosti angličtiny, protože Um, jako domluvit se umím, ale cítila jsem, že bych se měla posunout dál, nebo bych chtěla, protože bych chtěla i víc na ten anglický trh, tak na té mojí angličtině zapracovat a musím říct, že vidím obrovské pokroky, takže už na začátku, než se vůbec pustíme do rozhovoru, tak tě musím pochválit, protože to děláš úplně skvěle. A možná rovnou skočím do té otázky, jak ses dostala k výuce angličtiny a jestli tobě samotné ta angličtina jako ty cizí jazyky šly, nebo jestli se s tím musela trošku poprat. Mhm. No, ďakujem za pozvanie. Ešte predtým, ako odpoviem, tak chcem len povedať, že to nie je vďaka mne, ale vďaka sebe tie pokroky, čo robíš. A ja som ich tiež videla teda naozaj veľmi rýchlo, čiže je to naozaj len o tom, že čo robíš a ako robíš a či vieš tie správne veci robiť a či ich aj potom reálne robíš. Lebo tá teória je jedna vec, ale naozaj sadnúť si, trénovať, to už nie je nič, čo viem ovplyvniť, to je len čisto tvoja práca. Hej. Děkuji. Takže super. A ja rada spolupracujem s tebou a teda so študentami ako ty, kde vidím, že fakt naozaj makajú a tie výsledky tam vidno. No a čo sa týka mňa a mojej angličtiny, ja som bola v škole taký šprc, taký klasický, že ja som jednotkárka, čiže ja som ako reálne nemala nejaké problémy ani s jazykmi. Ja som dokonca začala s nemčinou na základke, to bol môj prvý jazyk. A potom až na strednej som sa dostala k angličtine. A aj vplyvom toho, akých som mala učiteľov, som potom pri tej angličtine zotrvala. A začala som sa študovať na výške a tá nemčina potom išla tak do úzadia. A že napriek tomu, že som sa angličtinu učila prakticky aktívne 12 rokov, tak vlastne po výške, kde som necekla absolútne nič po nemecky, som si ja vybudovala taký ten blok a ako keby som zabudla väčšinu toho, čo som mala naučené. A vlastne to, že som toto chcela prekonať, ma nejako tak nakoplo zistievať si, že ako sa s tým dá pracovať, ako vôbec k tomu pristupovať, keď človek má také psychické zábrany, rozprávať v jazyku, ktorý možno aj reálne vie, má tam tie vedomosti, ale je tam nejaký taký ten psychologický blok, ktorý treba prekonať. Tak keď som si vlastne o tomto začala študovať, tak som začala potom aj zameriavať na ľudí, ktorí s týmto bojujú v angličtine. Ale to teda nie je zrovna tvoj prípad, lebo ty si vlastne úplne opačný prípad, kedy angličtinu máš fajn, si rozkecaná a nemáš pravdepodobne nejaké bloky, alebo som teda nepostrehla, že by si mal bloky komunikovať, ale chceš ako keby vyleštiť tie detaily, chceš znieť profesionálnejšie, že to je vlastne keby druhá skupina, s ktorou pracujem. Super, super. A možná ještě řekni, já vím, že jsi teda angličtinu studovala, jestli jsi měla i nějaký zajímavý pobyt nebo nějakého zajímavého učitele, který tě hodně jako motivoval nebo prostě obrovský posunul, že jsi tam pak fakt cítila jako další skok. Uh-huh. Ja som inak mala veľké šťastie na angličtinárov. Na strednej som mala super učiteľku, ktorá mala aj peknú výslovnosť, ale čo sa týka tej výslovnosti, tam som najväčší posun zaevidovala alebo zaregistrovala na výške. Prvý rok sme hneď mali fonetiku, fonológiu a boli sme, tá fonetika, fonológia, to človek buď miluje, alebo to nenávidí. tam nie je stredná cesta. No a ja som bola teda z toho tábora, čo to milovali a strašne sa mi páčilo, že konečne viem, čo mám robiť s tými ústami, aby som znela nejako tak lepšie, možno viac prirodzenejšie a aby som celkovo nemusela nejako tak bojovať s tou výslovnosťou, pretože ono, keď človek rozpráva v cudzom jazyku, tak ten jazyk je ako keby taký stvrdnutý, by som povedala. Aj v slovenčine je úplne iné nastavenie artikulačných orgánov prirodzené ako v iných jazykoch. A vlastne tam na tej fonetike, fonológii sme brali tú teóriu, čo treba s tými artikulačnými orgánmi robiť, aby sa dostali do toho správneho nastavenia a aby aj ten zvuk sa vlastne v tých ústach ozýval trochu inak. Takže toto ma tak najviac posunulo. A keď som bola som v USA na work and travel na 3 mesiace. Tam vlastne, keď som prišla, tak som zistila, že nerozumiem skoro nič do začiatku. To bol taký celkom šok stret s realitou, keď som po niekoľkých rokoch učenia sa takej tej učebnicovej angličtiny alebo seriálovej, filmovej, potom prišla do reality
kde černosy rozprávajú úplne inak, hej. Hneď prvý deň, keď som vyšla z ubytka, vlastne v noci sme prišli a teda hneď prvé ráno, keď som sa zobudila, išla som pozrieť, že kde sme, čo sme, tak prišiel ko mne Černoch a hovorí, have some light. Absolutne som nevedela, čo odo mňa chce, až potom som zistila, že to je have some light, akože máš zapalovač. Ale vtedy samozrejme som bola úplne v šoku, že čo je toto, toto je angličtina, ktorú sa učím x rokov. Takže toto bola taká funny story, ale ono sa to potom poddalo a najviac mi pomohlo, keď som vlastne v USA robila v reštaurácii a mojou úlohou bolo aj zdvíhať telefóny a telefonovať a vybavovať objednávky. Toto bola odjak živa moja nočná mora, pretože ja som celé stredoškolské štúdium som mala takú hrôzu z posluchov, z CD-čiek a ešte kazety sme vtedy používali, čiže aj tá kvalita bola dosť na nič. A ona tá realita bola veľmi podobná, pretože cez ten telefón to všelijako škrípe, chrčí. Takže toto bol taký veľký challenge a toto ma asi tak extrémne posunulo, čo sa týka toho porozumenia. No a čo sa týka toho speakingu, rozprávania, to je jasné, že boli party, hej, tam si človek trošku uhne, takže to sa tie jazyky potom rozvezujú úplne prirodzene. Ježíš, tak to jsou super tipy. Já souzním s tím, jak jsi říkala, ten poslech, pro mě to bylo taky vždycky nejtěžší, protože když toho člověka vidím, tak mám dojem, že aspoň odečtu zertu nebo jak se hýbe, takže jenom telefon, když máš jenom ten hlas, to je fakt nejtěžší. A pracovala jsem v korporátu dlouho, tam jsme měli angličtinu a byla jsem ráda, že jsme každý měli svoje IDčko, jako prostě nějaké asi 6místné číslo. Protože když se ti někdo představí ještě v té angličtině, tak jako pak to jméno napsat, i když ti to prostě vyspeluje, řekne písmenko po písmenku, tak úplně hrůza. Takže to tehdy byla velká pomoc, protože jinak bych tam seděla snad doteď u některých těch jmen, co člověk chce jako napsat. Takže ten poslech, wow. Zajímá mě, jestli to, protože pro mě bylo obrovské uvědomění, když jsme měli spolu ten coaching, že přesně, když já mluvím česky, tak moje pusa, moje svaly, můj jazyk musí dělat úplně jiný věci, než když mluvím anglicky a chci teda, aby to i nějak dobře anglicky znělo, protože třeba ze školy vždycky jsem se snažila prostě, aby to aspoň taky nějak znělo, jak to řekla ta učitelka, nebo jak jsem to pak viděla v těch filmech, ale vůbec mě nenapadlo, že bych musela nějak jako jinak používat to svoje mluvící ústrojí, ale přitom je to úplně jako samozřejmý. Možná mě zajímá, jestli my jako Češi nebo Slováci máme něco specifického, co děláme, když mluvíme anglicky, že třeba možná už pro trošku znalejšího člověka je hned poznat, aha, tak to je asi Češka nebo Slovenka. Máme takový nějaký, co nás prozradí? Áno, určite každá tá národnosť má nejaký taký ten svoj typický akcent v angličtine. Áno, máme indickú angličtinu, čínsku, francúzska angličtina, to je katastrofa rozumieť, aj Švajčiari takisto. My Slováci, alebo respektíve Slovania, máme tiež niečo veľmi spoločné, bo napríklad, keď som bola v USA, tak tam si mysleli, všetkých nás zaškatulkovali, že my sme z Ruska. Čiže my tú výslovnosť máme veľmi takú podobnú. Ja by som povedala, že to, čo je také najpodobné, alebo také, čo nás spája, je to, že my vlastne nezvykneme otvárať zadnú časť tých artikulačných toho ústrojenstva. V angličtine ako keby, ona sa často tak vtipkuje, že angličtina znie ako keby sme mali horúci zemiak v ústach. Ale ono to tak je, lebo naozaj vyformovať ten jazyk a tie ústa tak, aby to tam vzadu bolo otvorenejšie, aby tam bol väčší priestor, aby sa to tak ozývalo, to je vlastne to, čo my prirodzene nerobíme, lebo v našom jazyku to neexistuje. A druhá vec je, že my sa vlastne snažíme, a to je vlastne charakteristika slovenčiny a češtiny, že vyslovujeme všetky hlásky. A angličtina práve naopak strašne veľa toho preglga, strašne veľa nevysloví. A tu je dôležité, keď chceme znieť tak viac prirodzenejšie, tak vedieť, čo nevysloviť. To je taký základ asi. Jsem moc ráda, že to zmiňuješ, protože to byl další jako uvědomění na našich společných konzultacích bylo, že já si pamatuju, že jsem Janě říkala, já mám pocit, že jsem jako líná v té angličtině, nebo prostě jako mám celou tu větu a jakoby neříkám to každý písmenko po písmenko jako v češtině, ale vlastně
Jo, protože to má znít úplně jinak, jak jsi na začátku říkala, že ne have a light, ale prostě have a light a prostě nevíš. Tak to jsem si jako u toho uvědomila, což bylo jako hodně zajímavé, že jsem si říkala, teď jsem si dělala takovou tu práci s tím celým slovem a teď z toho řeknu prostě čtvrtku a oni mě rozum. A protože to bylo totiž pro mě, já jsem si vždycky myslela, že když to vyslovím celé, že mi ti Američani budou líp rozumět. Ale ne, oni budou líp rozumět tomu, jak oni to říkají, jak oni jsou zvyklí. Takže tohle přesně bylo takový jako wow a aha momenty, který jsem si odnesla a který mě pak posunuli dál. Hodně mě zajímá, protože taky jsem měla velký blok mluvit. Mně prostě pomohlo jenom, měla jsem jednu učitelku, která si na mě v uvozovkách zasedla, ale v dobrým. Ona mě každou hodinu vyvolávala. Prostě když se nikdo nepřihlásil, což se většinou nikomu nechtělo, tak ona mě vyvolala. A já už jsem se pak časem naštvala a řekla jsem si, no tak já už se budu rovnou hlásit, stejně mě vždycky vyvolá. A tohle bylo paradoxně to, co mi pomohlo se víc projevovat, víc ze té svojí škatulky a potom víc mluvit. A jsem ráda, že jsi jako zmínila přesně to, že jsi třeba měla blok s tou němčinou. Co teda pomáhá? Co pomohlo tobě nebo co pomáhá tvým klientům případně? Proč máme tenhle strach? Jako stane se nám něco nebo prostě se jenom běžně stydíme? Uh-huh. Ono veľa závisí od osobnosti. Introvertnejšie osobnosti sú jednoducho prirodzene hamblivejšie. Áno, o tom sa nedá polemizovať. Ale ja som napríklad tiež introvert a s angličtinou som takýto až veľký problém nemala, pretože z môjho pohľadu je to veľa aj o tom, že na čo sme vôbec zvyknutí. Keď som začala študovať tú angličtinu na výške, tak tam jednoducho sa s nami nepárali. Všetko bolo po anglicky, všetky prednášky odborné, lexikológia, syntax, toto všetko sme mali po anglicky. Kopec literatúry sme museli čítať, ako povinne, to bolo ja neviem, desiatky kníh v priebehu roka. A o každej samozrejme podebatiť, pokecať na tých seminároch, čiže tam nebol ani priestor na to, aby som si nejaký blog vybudovala, pretože jednoducho som nemala ani priestor nejako si nezvyknúť na to používať tú angličtinu. Ja keď som bola na výške, si pamätám, že počas toho prvého ročníka som taký obrovský krok, taký skok až spravila v tom, že mne už sa začalo treba snívať po anglicky. Bolo mi ako keby prirodzenejšie komunikovať v angličtine ako v slovenčine, pretože v tej angličtine som trávila väčšiu časť toho dňa. Čiže toto je vlastne ako keby také kľúčové, zvyknúť si na to, že ten človek rozpráva tým daným jazykom, zvlášť ak tam bola pauza, ako som ja mala v nemčine. Lebo práve tá pauza spôsobí to, že nám to prestane byť prirodzené. Respektíve, ak človek len začína s jazykom, tak je úplne prirodzené, že nie je pre ňoho normálne ten jazyk produkovať. A logicky všetko to, čo nie je pre nás normálne, čo nie je našim zvykom, zo začiatku vzbudzuje trošku nejaké obavy alebo taký diskomfort, by som to nazvala. A prekonávať ten diskomfort sa dá aj krok po krôčiku. Ja to vždy v každých rozhovoroch v zásade už hovorím, že také rozprávanie sa sám so sebou, to je vlastne úplne prvý krok, ktorý môže začať robiť každý. Je to zadarmo, je to asi najefektívnejšia metóda, dá sa to robiť vždy, aj keď ste super busy, jednoducho tých pár sekúnd si nájdete, aby ste si povedali jednu vetu po anglicky, áno, každú povedzme hodinu, dve. Jednoducho, keď sa človek nastaví, že idem teraz vypúšťať angličtinu zo svojich úst cieľene a pravidelne, tak ten mozog si na to zvykne. Neexistuje, že si na to nezvykne. A potom samozrejme postupne človek musí zase ďalšie challenges zdolávať, áno, že aj rozprávať sa s niekým iným, áno, to je zase ďalší ako keby krôčik. Rozprávať sa s lektorom je niečo iné ako rozprávať sa so spolužiakom a rozprávať sa s niekým v obchode, trebárs v Chorvátsku, je niečo iné ako rozprávať sa s native speakerom v Anglicku. Že to sú ako keby také ďalšie a ďalšie krôčiky, ďalšie schodíky, ktoré musíme vlastne prekonať, ale nie je nutné do toho hneď skočiť, lebo to som zistila, že ako veľa ľudí má takú predstavu, že najlepšie sa naučia hovoriť, keď pôjdu do tej cudzej krajiny a budú tam hodení do vody a musia plávať. Ale ono to nefunguje pre každého. Sú ľudia, ktorých takýto zážitok môže paralizovať. Ja mám takých klientov, ktorí boli v zahraničí,
nemuseli ani sa baviť s native speakerami, ale jednoducho niekto na nich prehovoril po anglicky, oni nerozumeli, dostali z toho blok a to ich ešte to zhoršilo, lebo nemali za sebou absolvovanú tú cestu krok po krôčiku. Hej. Takže je veľmi dôležité zvažovať, že aká som osobnosť a aký prístup pre mňa osobne bude lepší, lebo nedá sa tu paušalizovať. To je hodně zajímavý. Taky jsem si to vždycky myslela, že je potřeba jít do té země a tam se učit, ale taky jsem měla třeba spoustu spolužaček, který byly na nějakých výměnných pobytech a říkali, že třeba první 2 týdny každý večer jenom brečeli, že prostě ničemu nerozuměli. A jo, potom se to teda prostě učili se ty slovíčka, biflovali se, povídali se s nima, pak jako přišel ten bod, že už to bylo dobrý, ale ne každý má tu možnost, že tam může být třeba i takhle dlouho. A nebo jsem i zažila, že se sice naučili jako dobře mluvit v angličtině, ale psaní byla naprostá katastrofa. Potom, jako když si pak přečteš ten jejich text, tak jako si říkáš, co to jako je. A takže tohle je hodně zajímavý, to mi přijde takový jako rozboření mýtu, ale dává mi to smysl. Já taky chvilku jsem jako se učila španělštinu, pak jsme byli ve Španělsku na dovolené a sice to táta myslel dobře, ale řekl mi, tak jdi tady nám všechno objednat a tak, ale já jsem v té španělštině zdaleka nebyla tak, abych byla jako schopná cokoliv, jo. 5 lekcí jsem možná uměla 10, jo, takže pak když tam na mě nějaký Španěl začal nadšeně číšník vyprávět, tak já tak jsem ho prosila o angličtinu. takže to máš taky pravdu. Mluvila si o tom hodně mluvit sama anglicky, rozhodnout se, to mi přišlo super, protože často mívám takový, že si dělám starosti a myslím pátý už na tu samou věc, už mě to samotnou štve a jak si mi dala tenhle tip, tak si říkám, ty brďo, super, tak příště si u toho budu cvičit angličtinu. Takže to je parádní tip. Jak vnímáš, když se díváme na filmy a seriály v angličtině? Posune nás tohleto pasivní, nebo až tak ne? Jak máš ty zkušenosť, možná tvoji klienti? Určite to posúva, ale veľa závisí aj od toho, na akej som práve úrovni. Lebo keď napríklad taký úplný začiatočník si pustí, ja neviem, Gilmorky, kde verklikujú tie baby, tak toho možno akorát tak znechutí. Pokiaľ nevytrvá dostatočne dlhý čas, a ono to môže ísť naozaj o strašne dlhý čas, keď ide o začiatočníka, keď sa začne vystavovať takémuto native obsahu. Takže ja odporúčam voliť vhodné seriály alebo vhodné filmy v závislosti od úrovne. Ale keď už ide o takých, ja tomu hovorím, že independent learners, takí nezávislí študenti, ktorí už v zásade ani extra učiteľa nepotrebujú, lebo vedia v tom jazyku si aj vyhľadať nejaké zdroje aj sami a vedia sa treba zorientovať na web stránkach v angličtine bez toho, aby museli používať prekladač, tak tam už by som vyslovene išla do takýchto autentických obsahov a tam aj keď treba si vyberú povedzme treba tie Gilmorky, ktoré naozaj sú veľmi náročné, pokiaľ je to obsah, ktorý toho človeka naozaj baví, tak je ochotný prekonávať taký ten diskomfort toho, že veľa toho zo začiatku nerozumiem a ono to prejde nakoniec do tej úrovne, že začnú rozumieť. Ja som to napríklad tak mala, preto spomínam tie Gilmorky, lebo vlastne pri nich som sa naučila anglicky pozerať seriály bez tituliek, lebo ja som vlastne ešte v tých posledných ročníkoch strednej a na začiatku vysokej som teda sa učila hlavne na seriáloch a vždy som si stiahovala k tomu anglické titulky. Lenže vtedy to ešte nebolo také jednoduché, nebol Netflix alebo nejaké streamovacie služby, kde si len zapneš tie titulky, bolo nutné stiahnuť si zvlášť seriál a zvlášť titulky k tomu. No a mňa to jednoducho po chvíli prestalo baviť stále tie titulky vyhľadávať, takže som si povedala, že kašlem na to, idem už bez tituliek. A potom už som bola prekvapená, že rozumiem stále viac a viac, že keď už tam ten človek tú barličku nemá, tak už je jednoducho nútený viac ten mozog zapájať. Takže ja by som takto odporúčala, že keď už ste na takej komunikatívnej úrovni, začať experimentovať s tým, že aspoň občasne tie titulky vypnem. Aby sme si na ne jednoducho nezvykli. Pretože keď chceme ten progres dosiahnuť, tak je nutné postupne si to tak trošku sťažovať.
A pokiaľ si človek aj reálne chce z tých seriálov niečo tak zobrať, že ich neberie len ako voľnočasovú aktivitu, to je úplne v pohode. Ak to berieme len ako voľnočasovú aktivitu na rozvoj pasívnej slovnej zásoby, tak to je fajn. Ale pokiaľ aj chceme reálne učenie do toho nejako včleniť, tak by som odporúčila zameriavať sa na tie pasáže, ktoré treba nerozumiem, že sú kľúčové. Tam si tie titulky pustím, pozriem sa, že čo to tam vlastne. A ak sú tam nejaké výrazy, ktoré ja vyhodnotím, že sú pre mňa zaujímavé, že sú pre mňa užitočné, že ich budem vedieť použiť a budem mať priestor ich použiť a chcem ich použiť, tak si ich aj niekde zaznačiť možno. Buď si spraviť screenshot, alebo si odfotiť jednoducho tú obrazovku, alebo si nahrať pár sekundové video z toho seriálu, kde jednoducho tá fráza bude použitá. Niekde si to uložiť, aby som sa k tomu vedela vrácať späť. Lebo keď vlastne pozeráme seriály len tak, že for pleasure, pre zabavu, tak ono to väčšinou ide jedným uchom dnu, druhým von. Samozrejme postupne sa na nás niečo lepí, ale je to také veľmi, by som povedala, veľmi pomalé. Hej. Keď to chcem urýchliť, tak sa vlastne musím seriózne začať tým zaoberať a vyberať si konkrétny obsah, ktorý sa chcem naučiť. Sústredovať tú svoju pozornosť na to, že idem sa z toho niečo naučiť. Super, takže už máme i spoustu typů, jak se můžeme učit sami. Zajímá mě, Jani, jak pomáháš lidem, kteří na jaký úrovni jsou. Už jsme se bavili o tom, že já už jsem docela dost pokročila, takže já jsem chtěla vylepšit tu výslovnost. Každopádně vím, že nabízíš mnohé další, co prostě všechno děláš, tak jenom řekni, protože určitě věřím, že ženy, které se na nás dívají, tak třeba chtějí si vylepšit tu angličtinu kvůli práci nebo něčemu jinému, tak povídej. A robím hlavne individuálky a tam tú spoluprácu vyslovene šijem na mieru. Čiže keď niekto potrebuje zlepšiť gramatiku, tak ideme potom. Keď niekto potrebuje sa rozkecať, tak úplne iný štýl volím. Úplne iný štýl volím, keď ide o človeka, ktorý je zamestnaný a musí sa starať o rodinu. Úplne inak sa pracuje s človekom, ktorý treba nemá deti a má toho času viac. Je to naozaj to šité na mieru vlastne každému človeku, ale začínam teraz robiť aj také skupinové konverzačky. Nám veľmi záleží od toho, akej úrovne ľudia sa mi prihlásia, ale teda keď vidím, že mám dvoch, troch na také podobnej úrovni a majú podobné ciele, čiže chcú sa rozhovoriť a chcú možno prekonať nejaké tie bloky z rozprávania, tak ich vtedy tak zgrupím a robíme také konverzačky. No a okrem toho mám aj takú podpornú skupinu, taký jazykový klub na Hero Hero. Takže kto chce, môže sa prísť pozrieť. Ponúkam štandardne mesačné predplatné zdarma na vyskúšanie a potom teda, ak chce, môže zostať. Super, já určitě hodím linky na tebe i pod videjko, aby tě ženy hned našly, aby se mohly proklikat a kdo opravdu chcete posunout angličtinu, Janu můžu jenom doporučit, mě to neskutečně pomohlo. Sama jsem byla obrovsky překvapená, i jsem sdílela ty aha momenty a člověk jenom tohle si uvědomí a pak mluví úplně jinak a hrozně mě i bavilo na těch našich konzultacích. Já jsem byla úplně dopodrobna jsem Janu vyspovídala a co teď děláš jazykem a jak tou pusou hýbeš a tak mi krásně všechno opravdu vysvětlila, že jsem pak jako mohla to zopakovat, nestyděla jsem se, protože vím, že je to prostě takový jako i vykročení z komfortní zóny. Najednou musím si jako sama sobě přiznat, že tu angličtinu už jako dlouho se učím, ale nějaký oblasti právě mi nejdou, takže to jsem moc ráda, že jsem tě ani našla s tímhletím, že jsem se takhle mohla i krásně posunout a určitě moc doporučuji všem. Jani, máš na závěr něco, co bys ještě, co nezaznělo, co bys určitě chtěla říct, předat? Áno. Teraz ako pekne si hovorila o tom, že človek ide do takého diskomfortu, že aj keď sa učí roky, má pocit, že ako keby je na takej už stabilnej úrovni. A to je fajn, akurát v tom jazyku je vždy sa kam posúvať. A to je podľa mňa také krásne na tom, že aj ľudia, čo sa učia desiatky rokov, alebo čo už pracujú s angličtinou na bežnej báze, tak vždy jednoducho sa nájde niečo, čo sa vždy dá ešte zlepšovať. Aj native speakery vždy majú čo zlepšovať, takže je to taký celoživotný proces, by som povedala. Nedá sa povedať, že ten jazyk akýkoľvek ovládam na 100%. Ani o slovenčine to neviem povedať.
Super, to je krásný a takový jako povzbuzení, že jo, vždycky je kam se posunout, takže nemusím se stydět, kde jsem teď, ale můžu na sobě zapracovat a posunout se. Jani, já ti moc děkuji za tvůj čas, děkuji, že jsi tu byla s námi a milé ženy, pokud se vám video líbilo, budu ráda za like, za komentář, klidně pište otázky a jestli na Janu, jestli máte a budu se těšit zase příště. Mějte se krásně a ahoj. A ďakujem za pozvanie, majte sa, ahoj.